Vážené dámy, vážení páni, milí hostia, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na dnešnom slávnostnom benefičnom koncerte tu v kostole Božieho milosrdenstva v obci Výčapy Opatovce. Dovolte mi, aby som hneď na úvod privítala vzácnych hostí medzi nami, jeho excelenciu nitrianského diecézneho biskupa, monsignora Viliama Judáka. Dekana a správcu farnosti Výčapy Opatovce Petra Brenkusa. Starostu obce Výčapy Opatovce pána Jozefa Holubeka. Podpredsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja pána Ladislava Marenčáka. Riaditeľa divadla Andrea Bagara v Nitre, pána Jana Greša. Ako aj ostatných pozvaných hostí. Príjemný večer. Dámy a páni, milí hostia, je pred nami skutočne výnimočný hudobný zážitok, krásny hudobný večer, pretože naše pozvanie prijali skutočne výnimoční hudobní umelci. A hneď na úvod mi dovolte, aby som ich čo najsrdečnejšie privítala a zároveň ich aj predstavila. Takže Kamerata Janáček je sláčikový orchester priamo z moravského rodiska skladateľa Leoša Janáčka. Orchester tvorí 13 popredných hráčov Janáčkovej filharmónie v Ostrave, ktorých umeleckým vedúcim je koncertný majster Janáčkovej filharmónie, pán Pavel Doležal. Orchester pravidelne natáča v Českom rozhlase, spolupracuje s televíziou NOE, ako aj s ďalšími českými a zahraničnými nahrávacími spoločnosťami. Ďalším veľmi vzácnym hosťom je pán Daniel Čapkovič, solista opery Slovenského národného divadla, kde jeho city baritón môžete obdivovať v inscenáciách, ako je Čarovná flauta, Nápoj lásky alebo V Pučinieho boheme. Pán Daniel Čapkovič tiež pravidelne hostuje v Janáčkovom divadle v Brne a jeho posledným debutom je účinkovanie v Národním divadle v Prahe, s ktorým sa predstavil na turné po Japonsku. Ďalším veľmi milým, sympatickým hosťom je slečná Patricia Janečková. Je to mladá, sympatická a hlavne veľmi talentovaná dáma, ktorú asi veľmi tiež netreba predstavovať, pretože v roku 2010, iste si to pamätáte, vyhrala súťaž Talentmániu a presadila sa nádherným operným spevom. Ako sama hovorí, spieva od svojich 4 rokov a od malička ju chytila práve opera. A my sa veľmi tešíme, že ju budeme môcť počuť dnes tu v tomto kostole Božieho milosrdenstva. Sme takisto poctení, že naše pozvanie prijal aj dirigent pán Rastislav Štúr, dirigent opery Slovenského národného divadla a stály hostujúci dirigent Slovenskej filharmónie. Je držiteľom ceny Fritza Kaffendu z roku 2011 za vynikajúce dirigentské výkony doma i v zahraničí. Z jeho úspechov spomeniem napríklad slávnostný koncert z Cairo Symphony v Káhire, či dirigovanie dvorákovej svatební košile v São Paulo v Brazílii, ale aj dirigovanie koncertov domácich umelcov, ako je pán Peter Dvorský, Eva Urbanová či Gabriela Beňačková. Dámy a páni, ako vidíte, je sa na čo tešiť a ja na záver už len dodám, že výťažok z tohto slávnostného benefičného koncertu bude použitý na dofinancovanie tejto nádhernej stavby kostolu Božieho milosrdenstva v obci Výčapy Opatovce. Ja vám prajem ničím nerušený hudobný a duchovný zážitok. Príjemný večer.
Páne, daj nám mier a kľud. My prosíme ťa, Páne, za slovenský ľud. Veď Mária je s nami a kríž nám svieti v tmách. Z budúcnosti nemáme hrôzu ani strach. V deň sviatočný a všedný tvoj chrám sa naplní a slovenský ľud verný sa k tebe pridúli. My chceme vďaky vzdávať aj tebe, Mária. Patrónka slovenská, sedem bolestná. My prosíme ťa, Páne, daj nám mier a kľud. My prosíme ťa, Páne, za slovenský ľud. Veď Mária je s nami a kríž nám svieti v tmách. Z budúcnosti nemáme hrôzu ani strach. Daj, Pane, lásku všetkým, čo o ňu žiadajú. Daj, Pane, pokoj všetkým, čo dnes ho nemajú. Daj svoje odpustenie aj dnešným mýtnikom. Daj nádej k spaseniu všetkým hriešnikom. My prosíme ťa, Pane, daj nám mier a kľud. Prosíme ťa, Pane, za slovenský ľud. Veď Mária je s nami a kríž nám svieti v tmách. Z budúcnosti nemáme hrôzu ani strach. Keď súmrak na kraj padá, orgán Čížko hrá, to mládež tvoja verná ku tebe prosbu má. My prosíme ťa vrúcne, náš Otče nebeský. Ochráňuj maličký národ slovenský. My prosíme ťa, Pane, daj nám mier a kľud. Prosíme ťa, Pane, za slovenský ľud. O, daj nám vieru, Pane, o to ťa prosíme, že nás ty dnes vyslyšíš, pevne dúfame.
Thank you.
preghiera non negara questo smarrito mio cuore, premo nel suo dolore, sperveduta l'Ave Maria ritorne a te e piena di stelle si prostra ai tuoi piedi.
Provenza il mar il sol chi dal cor ti cancellò chi dal cor ti cancellò di Provenza il mar il sol alla natia fulgente sol qual destino ti furò qual destino ti furò alla natia fulgente sol or rammento pur nel duol chi vi gioia ed brillò e che pace cola sol su te splendere ancor può e che pace cola sol su te splendere ancor può io mi guido ti tuo vecchio genitor, tu non sai quanto soffrì, tu non sai quanto soffrì, il tuo vecchio genitor, che lontano di squallor il suo tetto si coprì, il suo tetto si coprì di squallore, di squallor.
ma s'al fin ti trovo ancor, se in me speme non falli, se la voce dell'onor in te a pien non ammuti, ma s'al fin ti trovo ancor, se in me speme non falli. Dio me esaudi, ma s'al fin ti trovo ancor, ti trovo ancor. Dio me esaudi, Dio me esaudi.
Nun so sei mein liebes Weibchen, welche Freude wird das sein? Wenn die Götter uns bedenken, unsere liebe Kinder schenken, so liebe kleine Kinderlein. Oh.
prišiel si k nám na tento svet, viem, bez teba tu lásky niet, a otvoril si srdcia všetkým do korán. Tebe patrí vďaka, Pane náš, že dal si nám a navždy raz túto lásky svätej do srdc. Aleluja, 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 aleluja. Mnohé prosby práve dnes ti posielame do nebies. Nech navždy vládne pokoj v nás, nech život.